Čau ľudia, ja som šialená. Ja som vonku a ja tu mám vlastný obchodík a snažím sa tu niečo predať. Mám to tu otvorené od 12:38 do 13:30. Takže asi tak. Ja vám to teďka ukážem. Ja tu takhle sedím na zemi. Mám obchodík. Tie nožnice nie sú na predaj. Takto vypadá môj obchodík. Tie nožnice nie sú na predaj, to je len na záťaž. Tu mám korálky za 2 € všetky 4 balíčky. To nie je spolu, to každý zvlášť, ale každý stojí 2 €. Pero toto som sem sama prilepila, to je ako na ozdobu. Ručne preletený náramok, tento biely, tetovačka. Takto. A no, teďka, tu mám napísané. Kúpte si pero, ako dvojka, že čo sa tu dá kúpiť. Pero, korálky, náramok ručne pletený. A ku každému tu mám cenu. Tento je najdrahší za 5 €. Tu mám, že vydávam iba v drobných, vykričník, nie v celých eurách. Otvorené, že mám otvorené. Tu mám čas, odkedy dokedy. Veľa času im neostáva. A tu mám také, hej. Tam mám na vydávanie peňažičku, klíčiky, mobil, aby som sa nenúdzil. A tak toto vlastne vypadá, no. Áno, s kamflom, krabicou, môj stôl. Jo. Nice. Už prešli 2 autá, cyklista a jeden sused. Ja tu takhle hezky sedím. A tak toto tu budem mávať asi aj cez týždeň. Pretože by som si chcela našetriť do tábora. Plus do novej izby by som si chcela kúpiť LED pasiky a nejaké ešte drobnosti. Takže držte mi palce.